Dobrý deň prajeme. Vítajte pri ďalšom videu. Dnes sa bližšie pozrieme na rómsku osadu na ulici Budulovskej v meste Moldava nad Bodvou. Táto rómska osada, ktorú miestni obyvatelia často nazývajú aj Táboris, nevznikla náhodne. Jej korene siahajú hlboko do minulosti, kedy sa začala formovať ako prirodzený dôsledok vytesňovania rómskej komunity na perifériu mesta. Historicky boli tieto snahy o odsun Rómov z centrálnych mestských zón viditeľné už pred mnohými desaťročiami, no k výraznejšiemu osídleniu tejto konkrétnej lokality na okraji Moldavy došlo najmä v období po druhej svetovej vojne a počas nasledujúcich dekád, kedy sa sem sťahovali rodiny, ktoré prišli o bývanie v centre, alebo sem boli presídlené úradnými rozhodnutiami. Základom pre vznik osady na Budulovskej ulici, ako ju poznáme dnes, boli staršie objekty a postupne sa pridávajúca infraštruktúra, ktorá však nikdy nedržala krok s rastom počtu obyvateľov. Táto politika odsunu komunity z očí mesta viedla k tomu, že sa osada stala zreteľne segregovaným územím. Neexistuje tu žiadne prirodzené, organické prepojenie s okolitou mestskou časťou. Osada je jasne oddelená a izolovaná, čo je dôsledok dlhodobého prístupu, ktorý neriešil integráciu, ale skôr odsun problémov na okraj. Dnes je to komplexný, no sociálne uzavretý urbanistický celok. V súčasnosti v tejto lokalite žije takmer 900 obyvateľov, pričom demografické dáta potvrdzujú mimoriadne vysoký počet detí a mládeže vo veku do 14 rokov. Táto ulica sa radí medzi oblasti s najvyššou koncentráciou detí v celom meste, čo je demografický trend, ktorý je v osade viditeľný na každom kroku a výrazne ovplyvňuje potrebu preventívnej a výchovnej práce. Pri pohľade z výšky, ktorá jasne odhaľuje rozsah tohto zanedbaného územia, môžeme vidieť ostré kontrasty v podmienkach bývania. Štruktúra osady je heterogénna. Tvoria ju dve pôvodné bytovky, ktoré sú v osobnom vlastníctve obyvateľov, no ich technický stav je na prvý pohľad havarijný, s narušenými fasádami a zjavnou absenciou údržby. K ním sa pridávajú bytové jednotky nižšieho štandardu, ktoré postavilo a spravuje mesto alebo nezisková organizácia. Tieto objekty sú napojené na základné inžinierske siete, majú prístup k elektrickej energii a vode a sú napojené na septik. Avšak najväčšiu a vizuálne najvýraznejšiu časť osady tvorí množstvo chatrčí a improvizovaných obydlí, postavených z najrôznejších dostupných materiálov, ako je drevo, plech, fólie či kartón. Práve tieto chatrče predstavujú najakútnejší humanitárny a hygienický problém. Obyvatelia týchto príbytkov čelia každodenným výzvam spojeným s absenciou tečúcej vody, tepla a bezpečného zdroja elektriny. Elektrinu v týchto obydliach nahrádzajú nebezpečné nelegálne odbery, čo často vedie k požiarom, alebo sú obyvatelia nútení svietiť sviečkami. Otázka platieb za energie a vývoz odpadu v chatrčovej časti je preto chronickým problémom, ktorý sa nedarí riešiť systémovo. Mesto sa snaží aspoň zmierniť tieto dopady čiastkovými riešeniami, akým bolo napríklad inštalovanie verejného výdajného stojana na vodu na karty, no tento krok pokrýva len zlomok skutočnej potreby a problémov v lokalite. Keď sa pozrieme na celkový stav prostredia, situácia so znečistením a odpadovým hospodárstvom je v osade alarmujúca. To, čo vidíme, je priamym dôsledkom dlhoročnej absencie systematického riešenia. Zodpovednosť za tento stav je predmetom neustálych sporov medzi samosprávou a štátom. Mesto často argumentuje nedostatkom finančných prostriedkov a zlyhaním štátu v otázkach sociálnej politiky, zatiaľ čo štátne orgány poukazujú na kompetencie samosprávy pri udržiavaní verejného poriadku. Výsledkom tohto ping-pongu kompetencií je, že ani jedna strana doposiaľ neprijala komplexné, funkčné opatrenia na udržateľnú sanáciu prostredia. Hoci sa čas od času realizujú menšie projekty čistenia, často s využitím obyvateľov osady v rámci aktivačných prác, tieto snahy majú len dočasný efekt, pretože bez riadnej infraštruktúry sa odpad v zanedbaných častiach osady rýchlo hromadí znova.
Jednou z kľúčových oblastí, na ktorú sa zameriava pozornosť pri snahe o zlepšenie situácie v osade, je vzdelávanie a podpora komunity. Snaha o inklúziu detí a mládeže je absolútnou prioritou, pretože práve vo vzdelaní sa vidí jediná cesta von z bludného kruhu chudoby. V meste pôsobí viacero komunitných centier, základných a špeciálnych škôl, ktoré sa intenzívne venujú podpore detí z tohto minoritného a sociálne znevýhodneného prostredia. Tieto inštitúcie sa snažia uľahčiť ich cestu do majoritnej spoločnosti a motivovať ich k dokončeniu povinnej školskej dochádzky a následnému pokračovaniu na stredných školách. Komunitné centrá nielen vzdelávajú, ale fungujú aj ako preventívne a sociálne poradne, ktoré pomáhajú rodinám riešiť každodenné sociálne a byrokratické otázky a posilňujú ich schopnosť začleniť sa do bežného života. Terénna sociálna práca a komunitné aktivity sú tu kľúčové a ich dôležitosť pri riešení napätia a rozvoja osady nemožno podceňovať. Situácia v oblasti kriminality a priestupkov je ďalšou témou, ktorá je v tejto lokalite pod pravidelným drobnohľadom miestnych orgánov. Polícia Slovenskej republiky aj mestská polícia vykonávajú v osade pravidelnú preventívnu a hliadkovú činnosť. Ich prítomnosť je vnímaná ako nevyhnutný prvok udržiavania aspoň základného verejného poriadku v tejto marginalizovanej časti mesta, ktorá je zreteľne segregovaná a kde sa socioekonomické problémy prejavujú aj zvýšeným rizikom narušovania poriadku. Hoci sa preventívna práca polície zameriava na predchádzanie konfliktom a zabezpečenie pokojného spolunažívania, pre riešenie samotných príčin tejto izolácie zostáva behom na veľmi dlhé trate. Skutočná zmena si vyžaduje skutočnú vôľu kompetentných aktérov na úrovni štátu aj samosprávy, aby sa podarilo prelomiť tento bludný kruh chudoby, sociálneho vylúčenia a zanedbanosti, v ktorom sa osada na Budulovskej ulici ocitla. Keď sa pozriete na tieto zábery z výšky, vidíte nielen fyzický rozsah osady, ale aj rozmer výzvy, pred ktorou naša spoločnosť stojí. Budulovská ulica je svedectvom o zlyhaniach aj nádejach a jej transformácia na miesto s dôstojnými podmienkami pre život všetkých jej obyvateľov zostáva jedným z najťažších problémov, s ktorými sa Moldava nad Bodvou a jej okolie musia popasovať. Ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný deň.